Jasenský potok patrí k dravým nízkotatranským tokom, ktorého vodná energia sa doslova ponúkala na využitie. A využili ju statočne. Tak, až vznikla tzv. Jasenianska kaskáda vodných diel, využívajúcich silu vody tohto potoka. Hydroelektrárne, 4 mlyny, Valcha a dve píly. Dlho sme navrhovali Janke Bertanovej, nech nám pripraví návštevu tejto lokality. Nakoniec to urobila po svojom. Jasenie, konečná autobusu. Jasenský potok bol zlatonosný a pri dedine zostali stopy po ryžovaní zlata. Priebež bekov, statisíce rokov, rieky, ktoré obrukovali, čiže oni nemajú hranaté skaru, tak je to zaujímavé. No takže predpokladám, že zmena mieste ríže vyskaru. Ďalšia zaujímavosť je, na tej oblej ploche sa nachádza fantastické vodné dielo, to storočné, kde sú akumulačné nádrže. Pôjdeme tam, tak to budete vidieť. Janka s obľubou popisuje navštevované objekty pred tým, ako k ním dôjdeme. Tak teraz vyjdeme do Zatiaľ máme za úlohu kochať sa zákutiami divokej riečky. Je to skutočne pravý potok. Tak sme došli k Jasenianskej hydrocentrále. Generátory, hydrogenerátory. Tu sú štyri, áno. A to keď to z blízka si užijeme, tieto rúry. Vidíte táto rúra. Zatrubnený prívod vody do elektrárne. Nezazvoníme im. Budú nás hnať. Pod elektrárňou vyrovnávacia nádrž. Čiže tento potok sa nepoužíva. Pokračujeme Jasenskou dolinou k horárni pod prepadovým kanálom. To je on. Jasenská dolina je dlhá, ale my odbočujeme k ceste na Rígel. Prestávku zneužívame na uctenie si nášho oslávenca.
Oddychnutím a povznesenej nálade nám nevadí ani to, aká je cesta strmá. Áno. Ty, že tu sú 8-kilometrovým kanálom privádzané vody Jasenského potoka do podzemnej nádrže. Nádrž má dĺžku až 90 metrov a vody z nej pretekajú do akumulačnej nádrže v budove. Z akumulačnej nádrže tečie tlaková voda potrubím k turbínam. Viac ako 100 rokov má chalupa. Na druhej strane budovy je druhá nádrž, plnená vodami Lomnistého potoka. Nečakane nás Janka nasmerovala ešte vyššie, kvôli výhľadu na Latiborskú hoľu. Takto vyzerajú Jankine výlety dolinou. Opačný výhľad na okolie údolia Hrona je sponad nápustného objektu elektrárne. Jasenie a predajná, hradisko, smer pod Brezová. Opäť sa vraciame k vodným nádržiam, ktoré sú na rozdiel od priehrad skryté pod zemou. Objekty boli vybudované roku 1925 a majú vzhľad štýlových funkcionalistických stavieb. Že aj účel, aj trošku architektonické. Popri tlakovom potrubí viedla pozemná lanovka. Už doslúžila. Prívod vody k turbínam je pôsobivé, okula hodiace dielo.
Svah je miestami mimoriadne strmý a podvaly lanovky mimoriadne vzdialené. Nezostupuje sa ľahko, ale stále je čo obdivovať. Koľajnicové spojky, podvalové kotvy, zanikajúca dráha pozemnej lanovky. Potrubie klesá do hĺbky 200 metrov a voda vytvára dole tlak až 20 barov. Koľajničky sú už zdeformované, a súkromníci si zabrali aj lanovku. $20. Elektráreň je majetkom podbrezovských železiarní a spolu s ostatnými malými elektrárňami v okolí dotuje časť ich vysokej spotreby energie. To len blázni by šli po prírode dole. V doline sme sa dlho nezdržali. Janka nám chcela ukázať vraj Beňadičkovú jaskyňu, skončili sme však až na výhľadovom mieste na hrbe. Ukázal sa aj chabenec. No to diel, keď si zoberieme, že sme tam nedávno boli. To je krásne, ľubko, to čo vidíme, v ktorej dedine, ja vôbec neviem, kde som. Toto je ten. Že nás sme zbadali. A oni, Beňadičková, raz tam ukázala, raz tam. Janka pôvodne plánovala dlhú púť hore dole pod horím k jaskyni Svinárka, navyše bez perspektívy krčmi v závere, čo v únavnej teplote vyvolalo odpor a trasa bola presmerovaná do predajnej. Obišli sme aj Kalváriu, ale zašli sme až k predajnianským jaskyniam. Masív je plný dier, medzi nimi je aj vchod do známej jaskyne pod Kalváriou. Je to puklinová chodba s rozvetvenou dĺžkou až 110 metrov. Kukuk bol taký. Kde dokopal? Aj to je možné. No toto by malo byť za. Ale je štotný. To je vočný. Do nás, tuto strop. Nie? Nie. Nič? Nič. Pane? Tam. Ale by to výzdolo trošku krajšie. Ale to fakt. Je dobrý, pane, lebo. Do akých 7-8 stupňov. No, to bude. Kde ten balvas odbor? Záver má rútivý charakter. Koniec. No nič nás. Vlastne spadl do tej stropču. Hey, no. Stropové škálky. Povrchová voda, čo šla dole. Poďme pozerať niečo.
Ale všade ostré hrany, to znamená, že toto voda nespravila. Tá urobila pod nami a prepadlo to. No to je pekné. Jej, počkaj, a tak predsa len skúsim odfotiť. No, tam je aj výzdoba, čo? Jej, a to tu došlo do ňu. Ale viem, ten, toto. Jaskynia je bohužiaľ poznamenaná činnosťou miestnych buranov, ktorí sem nanosili pneumatiky a zapálili. Smrad je tu aj po rokoch. Toto je pekné, aj táto strana. Dobre. Jaskyňa má viacero paralelných chodieb, vytvorených na gravitačných poruchách. Nedaleko odtiaľ je jaskyňa predajná 2. Vytvorená je v dutine medzi vrstvami horniny, dotvorená zrútením stropu. Je dlhá 50 metrov. Z povaly siene odpadla mocná vrstva horniny. Aj tu šafárili vandali, ktorí olámali aj staré kvaple. Je to zaujímavý kras. Poď. Súdruhovia dali pred chladnými jaskyňami prednosť studenému pivu. No dobre teda. Ja mám pivo teraz. Lastovičky budujú. Daj si to, aké pivo, to sú tie dobrý. Bez problémov si našla, hej. Platí oslávenec. Hore ruku. Malé, malé, tri. No tak potom tak sa veľké. A je repete. Ja mám šesť, ja mám šesť. Ty, veľké. A ja môžem, nevadí, aj dobre. Zeci minerálky, to si chod vypýtať, tam one tečie voda. Počkaj, Marta, veď tu je vedúca. Ja ho to neviem. Ahoj. Ahoj, Matička. Teda by som vedel časovú. Zrelaxovali sme, ale vlaková zástavka je ďaleko a treba uháňať. Vlaky, ako vždy, meškali. Maximálna rýchlosť. Hej. Ale krásne nemajú. Takto teda vyzerá turistika dolinou v réžii Janky Bertanovej. Tieto horúčave ísť u toho blínu a dedinou pod tvrdom. Čo si poznala? Myslím si, že sme to celkom dobre urobili. Tými lúkami, nejaké pohľady, podľahy, zaujímavé. A ja si to ste si užili. Ja iba jednu od dve. Áno, to je stačí.